Sme na Krížnom vrchu v Leviciach, kde je tu taká malá vinohradnícka oblasť. Máme tu nejakých 250 domčekov vinohradníckých po našom Hajlokov. Nachádzame sa na začiatku takého náučného chodníka, ktorý bol vytvorený v roku 2011 z iniciatívy mesta Levice, kde máme 4 stanovištia, 4 tabule, na ktorých sa dočítame o prírodných veciach, čo sa tu dejú na Krížnom vrchu, takisto o rastlinstve, zvieratá a niečo aj o histórii. Za mňou sa nachádza socha svätého Urbana, ktorá bola osadená v roku 2005 a od tejto stráži je to naše hrozná, aby nám to tu všetko dozrievalo a aby to dozrievalo k našej radosti. Tento náš náučný chodník je aj pre peších turistov, ktorí sem zavítajú, majú si tu aj kde sadnúť, kľudne sem chodia aj rodiny s malými deťmi, ale je to skôr a vyslovene by som povedal, pokiaľ chceme prejsť celý, tak najlepšie na bicykloch. Náučný chodník je naozaj oddychová prechádzka. Doslova pastva pre oči a de facto pre všetky zmysly. Najskôr sa pohybujeme okolo vinohradníckych domčekov Hajlokov v spodnej časti. Približne po 300 metroch sme natrafili aj na krásne obnovenú studňu. Predstavte si, že ju vykopali ručne do hĺbky 36 metrov. Vyčistili ju a aj v súčasnosti z nej môžete vytiahnuť osviežujúcu kryštáľovo čistú vodu. Ale predsa len na vinohradníckom náučnom chodníku by sme už mali vodu vymeniť za iný nápoj. Vítajte v našej pivničke, ktorá skrýva naše poklady. Súdy naľavo čakajú na svoju novú úrodu a tieto bohužiaľ už doslúžili, lebo majú svoje roky a teraz slúžia ako dekorácia. Naša tradícia sa datuje k roku 1971, kedy moji predchodcovia kúpili a založili naše vinohradníctvo a my sme už 4. generácia. Máme tento jeden vinohrad, z ktorého máme vlastnú úrodu a z tej úrody spracovávame všetko víno, ktoré ukladáme v tomto našom poklade, v tejto našej pivničke. Táto vinica patrila k Levickému hradu. Datujeme nejakých 150-140 rokov jej vek. Vinica bola vysadená ešte v minulom storočí. Pestujeme Riesling rínsky, Peseckú leánku, Sauvignon, Veltlín zelený. A z červených odrôd pestujeme Svetovavrinecké a Andre. Po dlhom období, ktoré začalo v roku 2016, kedy vinice veľmi výrazne zamrzli a aj 2017 bol neúspešný, tak sa spamätali a rok 2018 konečne nám dáva pomerne slušnú úrodu, na ktorú sa tešíme, ale zatiaľ je na koreni a ešte má dlhú cestu do súda. Krížny vrch má svoju tradíciu, je veľmi vyhľadávaný a má veľkú výhodu, že je prímestský. Vďaka nášmu združeniu Krížny vrch sa tu konajú aktivity každý rok, oslava svätého Urbana a toto nás drží tak v regióne pri živote a veľký počet ľudí sa zúčastňuje a myslím, že nám to tu zatiaľ funguje a je to atraktívna lokalita pre Levice. Ten efekt je už len ozaj na tom koníčku, na tej nejakej rodinnej tradícii, ktorá musí byť veľmi silná a potom láska k tomu, čo nám tu naši predchodcovia zanechali. Domáce vína sú tým zaujímavé, že sú dopestované z našich koreňov a ich kvalita je prispôsobená tomuto podnebiu a si myslím, že ich výroba našich vín má určitú tradíciu. Není to tak veľmi priemyselne spracované. Je to odkázané na samotnú pivnicu, na jej teplotu. A už tie malé úpravy, to odkalenie a trošku pridania tých kvasníc alebo pomocného kvasenia, tak to tak neovplyvňuje. Ale myslím, že tie riadne, skutočné, kvalitné odrody sa rodia na našom koreni a skončia v našom súde. Tým, že som tu od malička, tak ten vzťah je veľmi taký osobný a z toho pohľadu, že veľa roboty už prechádza postupne na mňa, pretože ocino starší a ja som jediný chalan v rodine, na ktorého ťažké roboty prechádzajú, tak cítim už určitú zodpovednosť a zároveň aj také naplnenie popri iných veciach, pretože študent vysokej školy podniká v niekoľkých miestach,
tak zároveň, keď prídem do vinice, tá fyzická manuálna robota veľmi pomáha odreagovať sa. Celá robota okolo toho manuálna, umývanie súdov, vynášanie, celá práca je dosť náročná. A keď vám niekto dá za to ako spätnú väzbu, že sa mu to páči, že to vie ohodnotiť, tak to je veľmi priateľné a keď nás niekto pochváli, tak nie je nič lepšie. Je to určitá práca, ktorá naplňa, ktorá viem, že ma bude do budúcna určite baviť, ale nakoľko dneska je pre mňa dôležité aj budovať kariéru a budovať niečo dlhodobé z pohľadu aj ekonomiky a financií, tak rád na chvíľku od tohto odídem a do budúca chcem určite vrátiť, možno nejaký nový vinohrad vysadiť, niečo na novo urobiť, tak zatiaľ možno chvíľku oddychnem, niečo vybudujem a potom sa veľmi rád vrátim. Pôjdeme po tejto ceste a tejto trase. Je to viac menej polná cesta, kde volakedy za prvého slovenského štátu toto bola hraničná cesta, kde chodili pohraničiari, ktorá rozdeľovala Slovensko od Maďarska. Po ľavej strane, kde vidíme Sitno, tam bol slovenský štát, po pravej ruke bol maďarský štát. V tejto chvíli sa nachádzame pri kaplnke, Mariánskej kaplnke na Krížnom vrchu, kde sa vždy posledná augustová nedeľa pred 15. augustom koná omša svätá, s tým, že táto kaplnka susedí aj naľavo s Hajníkovým domom, kde volakedy Hajník býval, ktorý tu strážil tieto vinice. Toto je naše 4. stanovište nášho naučného chodníka, svojím spôsobom polná cesta oddeluje túto kaplnku od Levického katastra. Teraz sa už nachádzame v katastri obce Podlužany. Toto je posledné a 4. stanovištie tohto naučného chodníka, odkiaľ sa potom ešte dá, alebo pomedzi vinice sa vrátiť naspäť ku krížu na Krížnom vrchu, alebo cestou dole sa dá zísť pomedzi vinice či do mesta Levice, alebo potom ešte smerom doprava, kde hniezdi včelárik zlatý. Včelárik je nádherný vtáčik, hodný ochrany rovnako ako staré vinohradnícke domčeky hajloky. Krížnemu vrchu teda prajeme, nech si to miestni uvedomujú a majú dostatok prostriedkov na udržiavanie hajlokov a na rozvíjanie vinohradníckej tradície.